Máme tu platňu z roku 1977 od autora, viacero autorov tu je. A zaujíma nás, čo je na nej, a preto sme si vlastne opravili tento gramofón značky Tesla Model NC420 High Fidelity. A teraz si ho ideme pustiť. A máme tam prenosku... Máme tam prenosku VM 2202. Máme dobrú rýchlosť. Teraz si pustíme mixážny pult a pomalinky tomu pridáme. Najprv začneme gramofónovým prezesenovačom a potom hlavným. Dáme to nejak tak do stredu. Tak, aby nám to neskreslilo.